Slovensko. Dnes ráno máme hostia, je to Vlado Kobielský, ktorého hlas poznáte veľmi dobre z Rádia Slovensko. Dobré ráno. Dobré ráno všetkým. Ako keď robíš tie upútavky u nás v Rádiu Slovensko, pristupuješ k tomu hlasu? Je to takto, že dobré ráno všetkým, alebo je to nejaká špeciálna poloha? Normálne pristupujem tak, že si vstanem, umiem si zuby a sadnem do auta a pristúpim k mikrofónu. To je celá moja príprava. Takže nie je to nič špeciálne, áno? Nie. Že by sa musel herec nejako štelovať práve do tej polohy upútavkovej alebo nejakej. Tak je to istý druh disciplíny hereckej, ale to už nejako tak prirodzene potom vyplýva z toho. Tak sa teším, že sa dnes budeme rozprávať nielen o tom, ako pracuješ v Rádiu Slovensko, ale aj napríklad v novom seriáli Tajné životy na RTVS. Herec Vlado Kobielský je dnes ráno mojím hosťom, ktorého poznáte z divadla, televízie, no a najnovšie aj zo seriálu RTVS Tajné životy, no a okrem toho je aj hlasom Rádia Slovensko. Počúvame ťa teda každý deň v úputávkach, ako sme už hovorili. Ako dlho trvá načítanie jedného textu pre profesionála ako si ty? Je to vždy na prvú? Nie je to na prvú. Kladú na nás čím ďalej tým väčšie nároky, takže tie emócie a vlastne význam tej upútavky musí byť čoraz kratší a čoraz údernejší a pútavý. Takže väčšinou mi to trvá, chodím sem 3-krát do týždňa, pondelok, stredu a piatok a trvá to asi medzi pol hodinou a 40 minútami. To áno, ale koľko upútaviek sa urobí, alebo teda ako to ide, že či naozaj si prečítaš jeden text a dokážeš úplne hneď aj nejaký jazykolám prečítať bez problémov? Záleží zase od ťažkosti toho textu, ale jedna upútavka sa robí. Ja netuším koľko, väčšinou ich robíme okolo 10-15 upútaviek. A potom sú zase verzie, máš dennú, nočnú, o chvíľu, už to bolo, už ste to nestihli a to je množstvo upútaviek. Ja mám pocit, že ty musíš byť najviac informovaný o programe Rádia Slovensko. Keby niekto chcel vedieť, kedy sa čo vysiela v Rádiu Slovensko, tak som k dispozícii. Super. Počúvaj, tak môžem ti aj dnes dať jednu takú špeciálnu upútavku prečítať? Hej? No. Mohli by sme tým začať? Poď sem prosím ťa na moje miesto. Priemerný premiér prišiel na priemernú premiéru výborne. Priemerný premiér prišiel na priemernú premiéru premiérneho Priemerného. Vidíš, že neviem to. No tak to si najprv musím vedieť. Hneď na prvú chceš. Písmenka. Priemerný premiér prišiel na priemernú premiéru priemerného filmu o priemernom priemysle. Najneobhospodarovateľnejšími pasážami filmu, nejde by to, vidíš to, profesionál a najneobhospodárovateľnejšími pasážami filmu dojali aj ministra hospodárstva. Hlavnú rolu lorda Rolfa hral Vladimír Leraus, kráľová hrala na klavíri. Odideologizovaný zaujal kritikov a veríme, že v záujme aj vás. No musím ti povedať, že na to, že to bolo povyberené z tých najťažších jazykov lamov, ktoré som našla na internete, tak ti musím pogratulovať. Dostaneš ešte jednu šancu na záver. Dobre, ďakujem. Na záver relácie si to zopakujeme. No a teraz si okrem iného aj hercom v seriáli RTVS Tajné životy. Myslíš, že ľudia dnes naozaj žijú akési tajné životy za dverami svojich bytov, že vlastne často ani nevieme, koho máme za susedov? Tak podľa toho, čo mi hovoria starší, ktorí vraj žili taký otvorenejší život, že sa stretávali aj so susedmi, aj s priateľmi a bolo viac času na nejaké také stretnutia. Mám pocit, že každý sa tak uzavrel a asi niečo pravdy na tom bude, že za tými dverami sa odohrávajú veci, ktoré už nie sú také verejné a tie tajné životy odkrývajú práve také tie vnútorné manželské problémy a myslím si, že sú takým zrkadlom asi aj nejakej pravdy. Podľa toho, čo zatiaľ, aké reakcie mám od divákov, že si to tak obľúbili a nejako tomu veria. Cez dvere alebo cez steny počuť všeličo. V takých domoch neviem, ako bývate vy, či ste v rodinnom dome. Ja som v rodinnom dome, áno. Takže tam nepočujete susedov akurát, nie, čo? Nie. Že čo sa tam všetko deje. A tak máte vyslovene dobré vzťahy so susedmi tam na ulici? Ja som na takej zvláštnej ulici, slepej, a keďže je tam málo domov, v podstate 3 na tej našej ulici, tak pri mne býva starosta obce našej Záhorskej Bystrice, s ktorým mám veľmi dobrý vzťah. Tak to je vynikajúce, nie? To máš protekciu potom. Áno.
Mám. V akom smere? V akom smere? V takom, že som informovaný, kedy sa na obci čo deje, kedy by sa zišla nejaká moderovačka, nejaký kultúrny program, nejaké divadelné predstavenie. Mám protekciu. Že môžeš brigadovať. Môžem pomáhať, áno. Pekné ráno vám dnes želáme spoločne s mojím hosťom, Vladom Kobielským. Tajné životy hovoria aj o témach, ktoré sú stále u nás trošku tabuizované, napríklad, že týranie žien. Stretol si sa s týmto faktom aj v živote? Myslíš, že tieto témy sú skutočne okolo nás viac, ako si aj myslíme? Moja osobná skúsenosť zatiaľ nie je nejaká živá s touto témou, ale verím, že existuje a dejú sa tieto veci, takže asi je dobre to pomenovať a hľadať nejaké riešenia. Takže je asi fajn, že aj takéto témy sa preberajú v našich seriáloch a v televízii. Určite áno. Nevidela som o tom ešte žiadny seriál, to je pravda. Veď práve týmto je možno taký jedinečný tento seriál, že nie je to o tom, že kto s kým, kedy, ako, ale že ide do takej tej hĺbky a tá technológia, ktorou sa ten seriál robí, že sa urobil tou filmovou technológiou, na všetko sme mali čas, vôbec sa to nejako neponáhľali sme sa tou výrobou. Režisér bol nesmierne taký precízny, detailista, tak bolo to iné, bolo to také vybočenie z toho nášho rytmu seriálového. Ako sa učíš texty? V seriáloch je málo času asi na skúšanie, väčšinou ten scenár dostaneš tesne pred nakrúcaním. Máš na to nejaký systém? Pretože to by možno tvoja rada mohla pomôcť aj nejakým študentom pri učení. Dostávam tie texty trošku skôr ako jeden deň pred nakrúcaním, ale keďže vždy deň predtým nakrúcam niečo iné, takže dostávam sa k ním až deň pred nakrúcaním. Takže večer sa zavriem do svojej pracovne a snažím sa to memorovať, učiť, hľadať si všelijaké vysvetlivky, spojnice, aby som to v tej hlave nejako logicky odôvodnil, prečo hovorím to, čo hovorím a aby to malo obsah a význam. Je to naša práca, takže som s tým zmierený. Ťažko sa potom vysvetľuje kamarátom, ktorí ma volajú na nejaké také oddychové pivo, vínko, že dnes, chlapci, sorry, ale ja sa idem učiť. No, je to trápne z mojej strany. Dobre, tak týmto si to vysvetlil možno aspoň niektorým kamarátom. Takže tá logika tam asi hrá veľkú úlohu. Áno, aby človek sa nememoroval len niečo naspamäť, ale aby stále v tom videl nejakú logiku niečoho, nejakej myšlienky. Áno, ale veľakrát tie seriály neprinášajú vždy nové témy a nejaké nové zápletky. To znamená, že to, čo som povedal, musím povedať o 5 minút zase to isté, len inými slovami a tie kudrlinky potom tie ma zabíjajú. Aj mňa, neboj sa. Každé ráno v kúpeľni. Prešiel si už viacerými veľkými postavami, či v divadle, alebo v televízii, aj kladné, aj záporné. Všetko má ale samozrejme dve strany mince. Výhody aj nevýhody. Aké sú teda výhody a nevýhody, ak hráš kladnú postavu, alebo naopak, ak hráš zápornú postavu? Výhody kladnej postavy boli také, že kam som prišiel, keď som vybavoval niečo na úradoch, tak ma tak chceli pohľadkať a poďte sadnúť a vám musíme teraz vyhovieť, vy ste ten týraný, vám treba pomôcť. Teraz hrám zápornú postavu, zatiaľ som sa s nejakými extra zlými reakciami nestretol, ale môžem vám prečítať, poslala mi jednu SMS-ku kolegyňa herečka, ktorá je zo Záhoria, a bola u svojej babky a toto asi to vystihuje presne postoj alebo vzťah človeka k nám, ktorý to hráme. Sekundičku. Napísala mi. Listuješ v telefóne, dobre? Čauky, musím. Som u babky a kúkame burlivé a ona, že toto je ale hnusák a nadáva. A ja, že kokso, o koho ide? A kúkam, však Vládko. A ona, že Vládko? Víš co, moja, mneva sem ho ráda, ale tak sa mi zhnosil. A je to krásne, že ešte stále ľudia už po toľkých rokoch, čo teda televízia, film funguje, si stotožňujú hercov s tou postavou, že? Neviem, či je to na jednej strane lichvotka, že asi veria tomu, čo hráme, alebo je to stále o tom, že chcú prežívať tie emócie a prežívať tie osudy tých postav, ktoré stvárňujeme. No jedno s druhým, ale asi naozaj ti musia uveriť veľmi. Asi to hráš tak, že je to uveriteľné. Seriál je aj o nádeji a druhej šanci. Dostal si sa niekedy do situácie, že si mal druhú šancu? Určite osud ku mne bol veľmi
milosrdný. Ja si myslím, že v živote som mal šťastie hlavne stretnúť sa so správnymi ľuďmi a byť v správnom čase na správnom mieste a potom tie šance prichádzali. Možno tie, ktoré mi neboli dopriaté, tak o nich ani neviem, ale prišli tie druhé, tie správne. No, dobre, a druhá šanca? Vieš, človek, keď dostane druhú šancu, to je trošku o inom možno zase. Druhá šanca prišla, keď ma zastavili policajti a skončilo to tým, že budeme to riešiť pohovorom. Tak to je využitá druhá šanca do tej ďalšej pokuty. Páni policajti, tak prosíme si viac takýchto šanc. S akou nádejou zaspávaš ty? S nádejou, že sa vyspím. To je pre mňa teraz najväčšia nádej, keďže som sa vrátil nedávno z Floridy, kde sme hrali divadelné predstavenie pre našich krajanov, tak mám posunutý celý ten časový posun a zatiaľ sa mi nejako nedarí sa vrátiť naspäť, takže po nociach chodím po dome a tvárim sa, že by som mal spať, ale nedarí sa mi. Takže to je moja teraz taká najbližšia nádej. To je dosť nepríjemné. Nespavosť to je veľký problém mnohých ľudí. A hlavne hercov, pretože keď sa vrátia z predstavenia o nejakej 10. 11. večer, ťažko sa potom zaspáva, že? No to si ešte nabudená, plná emócií, plná zážitkov a prehováraš sa, že by si mala spať, lebo 5:30 máš nástup v maskérni a... 5:30? Tak skoro sa začína pri nakrúcaní? A do večera, do nejakej... Nie je to vždy pravidlom. Sú to 12, je to 12 hodín a piatky, sviatky, nedele. Je to taký tvrdý chlebíček, ale tak keby nás nebavil a nemali sme ho radi, asi by sme to nerobili. A potom medzi tým ešte aj to čakanie, nie, na svoje scény. Ľudia majú pocit, že proste... Že sa ľudia tak majú pocit, áno, dňom, že práca herca je taká príjemná, hej. A keby ste nám mohli povedať nejakú veselú príhodu. No. To je ešte otázka, v ktorú neznášame my herci. Ja viem. Vraj držíš dietu, je to možné? A dokonca škatulkovú. Niekomu by to mohlo znieť až eroticky. Aha. Čo to vlastne je škatulková dieta? Tak po letných prázdninách a všetkých all-inclusívoch som usúdil, že možno by bolo niečo so sebou, že je čas so sebou niečo urobiť. Takže som si to objednal, ale inšpirovala ma práve Zuzka Maureri, s ktorou hrám v Tajných životoch, ktorá touto dietou, no je to 5 jedál denne, takže ja to ani nenazývam nejakou tvrdou dietou. Pravidelným tým jedením zhodila nejakých 12,5 kg. To je pekné. A na mne sa podarilo 10. Takže tiež som rád, že si môžem šnurovať topánky a nemusím to robiť na potápača. Tak to si treba kúpiť mokasíny potom. A netreba držať dietu. Alebo tepláky. V Amerike to robia tak. A je to tak, že keď človek vstúpi do manželstva, tak začne ako si prirodzene naberať tie kilogramy? Možno je to aj vekom, metabolizmom a životosprávou. Ale aj keď má niekto dobrú kuchárku doma, tak verím, že priloží polienko do ohňa. Takže manželka varí u vás doma, nie ty? Áno, manželka. Ja by som sa aj do toho určite nestaral. Vážne? A chlapi dnes tak radi varia? Tak Marián Miezga je môj spolužiak, ktorý je fantastický kuchár a jeho to nesmierne baví. On keď vidí kuchyňu, tak to až tak začne vibrovať. Tak sú také typy, ale ja medzi nich nepatrím. Mňa tiež už manžel vyhnal z kuchyne, takže viem, o čom hovoríš. Mravec je ten, ktorý... Je ten typ, áno, ten, ktorý varí. Perfektné. A ja nemôžem tam už vôbec nič urobiť, lebo všetko je zlé. Naozaj? Až tak ťa vytesnil? Tak, tak ty už musíš len moderovať. Ďakujem. Áno, teraz hej. Takže ty nevaríš, to je jasné. Nejaký pohyb možno k tomu chudnutiu, keď už človek sa snaží o nejaký zdravý životný štýl. Áno, hýbem sa pravidelne. Rukou napríklad 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je môj pravidelný pohyb a presúvam sa autom. Takže... No ináč aj z garáže sem napríklad na 11. poschodie je dosť veľa schodov. Áno, ale je výťah, ktorý nám pomáha. Zatiaľ tú kondíciu my vždy držali nejaké predstavenia, ktoré sme mali. Tanečné a pohybové, či to boli Aj kone sa strieľajú, alebo Tančiareň, ktorú som hral v Národnom divadle. Takže nejako sme to takto vyvažovali. Tvoja manželka je kostýmová výtvarníčka, stretávate sa dokonca aj pri práci. Radí ti aj doma, že čo na seba? Ani nie, je to zvláštne, ale že ani nie. Je pravda, že teraz tým, že chodí po tých obchodoch a musí naháňať herečkám outfity, s ktorými by mali byť spokojné, tak mi odporúčila, že tam choď do toho obchodu a majú tam taký kabát, ktorý by si mohol kúpiť. Tak mám ho na sebe.
Áno, že posluchneš a ideš a kúpiš si ho, ale je to pre mňa zase pohodlné. Vieš, že nemusíš ty loviť, ale ťa pošle priamo. Tak možno trošku aj vidíš do tej kuchyne toho výtvarníka alebo kostýmového výtvarníka, že ako to je s tým vyberaním kostýmov pre herečky, lebo pokiaľ viem, tak niektoré sú veľmi náročné alebo vyberavé. Sú. Je s tým problém doma? To riešite? Doma nie je s tým problém, pretože ja, keď sme boli napríklad teda v tých Spojených štátoch, tak tam som si väčšinu vecí sám nakúpil. Tam my chalani sme také tie pobláznené baby, ktoré chodíme po obchodoch a asi nakupujeme. A baví nás to, pretože nie sme terčom žiadnych okolo nakupujúcich, ktorí si šuškajú, že pozri sa, to je ten. Takže sme tam takí slobodní a o to viac nás to tam baví. Takže nie si ten typ, čo by vošiel niekam do obchodu tu na Slovensku a v kabinke poprosil predavačku, aby ti pomohla. Asi nie. Ako často zdvíhaš telefón? Stále. Ja som na telefóne stále. Nosím ho pri sebe, možno, keby som si to tak porátal, koľkokrát za deň sa na ňo pozriem, poslali by ma možno aj na nejaké liečenie. To priznávam, ale je to taký náš chlebík spojený s tým, že musíme byť k dispozícii. A je to len zdvíhanie telefónov, alebo aj SMS-kovanie a využívanie rôznych aplikácií a noviniek, ktoré vlastne tieto smartfóny dnes už ponúkajú? Tak bol som spotrebiteľ, ktorý chcel len telefonovať, potom som sa pridal k SMS-kovaniu, teraz už dokážem poslať aj mail cez telefón. Okay. Vyhovuje mi to, že to tak ide to s dobou a zároveň tie telefóny nie sú pre spotrebiteľa náročné. Dokonca, takže autor telefónov nechcel ani vyrábať návody. A čím je to jednoduchšie, tým mi to je bližšie. Návod je to posledné, čo používame, nie? Čo si prečítame, keď nevieme niečo ovládať, teda aspoň v mojom prípade. A ja som ten typ. Ty si rodák z Vranova nad Topľou. Za čím sa tam rád vraciaš z Bratislavy? Čo ti najviac chýba z tohto tvojho rodiska? Tak starí rodičia moji, babka žije vo Vranove nad Topľou, starý otec už nežije, prežil som tam celé detstvo, mám tam kamarátov, blízkych a je to také, ten rodný kraj je takým zastavením v takom tom rýchlom mojom živote, takže asi za tým sa tam vraciam. Mám tu ešte rubriku, že mám rád, nemám rád. Máš rád čítanie rozprávok deťom? Mám rád. Aké rozprávky? Si obľúbil možno aj ty? Tak teraz sme čítali Grázlika Gaba, to je môjmu synovi taký najbližší, lebo tam je veta, napríklad rodičia sú absolútne nepotrební, nepoužiteľní. Oni majú len baliť 10 a robiť nejaké také tie povinnosti, takže to sa mu páči, to si myslím, že aj vybral na Hviezdoslav Kubín. Však to je pravda napokon. A Klára, tá má rada, o čom sme to čítali? Ona je taký spotrebiteľ. Viem, že Dobšinského som minule čítal a poviem ti, teda je to krvák. Tie striekajúce hlavy drakov, krv im triskala a on sa zaháňal tým mečom. No baví to tie deti. Deti viac ako rodičov, mám pocit, že? Takéto horory. Myslím, že áno. Vitamíny z lekárne máš rád? Mám rád vitamíny. Občas mi manželka aj robí nejakú tú vodu riedenú tým vitamínom práškovým a deti zase tie si dávajú tých gumené cukriky, čo obsahujú všetky vitamíny na deň. Domáce zvieratka? Domáce zvieratka nemáme, pretože žiaľ žijeme taký uponáhľaný život, že by sme sa nemali čas im venovať, ale verím, že príde tá chvíľa, kedy budú naše deti vyslyšané. A máš rád alebo nemáš rád veci v poličkách poukladané vždy na svojom mieste? Mám rád, len je to také nepraktické, že sa musí utierať prach pod tými drobnosťami, keď sú tak na tých poličkách, takže lepšie je to zavreté. A vtedy to mám radšej. Ďakujem veľmi pekne. Na záver ešte predsa len jedna šanca na prečítanie nášho jazykolamu, čiže špeciálnej uputavky. Tak ešte raz ťa poprosím potrápiť sa. Priemerný premiér prišiel na priemernú premiéru premiérneho filmu o priemernom priemysle. Najneobhospodarovateľnejšími pasážami filmu dojali aj ministra hospodárstva. Hlavnú rolu lorda Rolfa hral Vladimír Leraus, kráľova hrala na klavíri. Odideologizovaný deziozinizmus v tomto filme zaujal kritikov a veríme, že zaujme aj vás. Fantastické, veľký potlesk.
Vlado Kobielský, herec, vynikajúci herec, okrem toho aj hlas Rádia Slovensko, práve v upútavkách dostal teraz takúto ťažkú úlohu, no zvládol si to, ja musím povedať, že na jednu chybičku absolútne perfektne. Tak, ďakujem veľmi pekne. Na to, že si to netrénoval, sú to naozaj veľmi ťažké spojenia a slova, takže človek na svojom mieste. Ďakujem veľmi pekne, že si